Nachádzame sa na Devíne, na rodinnom dome. Majitelia pôvodne zvažovali, že tu bude vlastne iba strecha zasypaná štrkom. Našťastie sa nám ich podarilo presvedčiť, že vhodnejšou voľbou by bola zelená strecha. Zvolili sme teda extenzívnu zelenú strechu, o ktorú sa treba minimálne starať. A na výsadbu sme zvolili sadeničky, ktoré teda postupne v priebehu roka až dvoch pokryjú celú plochu a vďaka tomu bude teda celý interiér domu príjemne ochladený. Ľudia sa v ňom budú cítiť oveľa príjemnejšie. Použili sme sem 20 mm nopovú fóliu, potom drenážnu vrstvu, na to extenzívny strešný substrát a po obvode teda máme štrkový pás, ktorý pôsobí teda jednak ako taký servisný chodníček, je to zároveň ako drenáž, pôsobí to pekne aj opticky na také oddelenie teda od tej atiky, nezarastajú nám rastlinky vlastne príliš blízko rôznych spojov, do chrliča a podobne, pôsobí to takto veľmi pekne. Je tu použitých zhruba 5 druhov rozchodníkov, ktoré sa vzájomne doplňajú, kvitnú v rôznych časoch a pôsobia tak veľmi pestro. Veľmi dobre znášajú sucho aj mrazy, takže naozaj sa netreba o tejto rastlinky vôbec báť a polieť ich stačí tak 2 až 3 krát do roka. Majitelia sa môžu prísť aspoň pri tej príležitosti pozrieť, ako sa streche darí.